Sevas, zdravím vás veľmi prirodzene, aby celý začiatok tohoto vlogu vyznel čo najviac prirodzene. Takže buďte pozdravení čo najprirodzenejšie z hĺbky môjho prirodzenia. Zdravím vás. Tento vlog má číslo 8 a musím vám povedať pár vecí, čo sa udialo zase nových. Tam si ich budem čítať a vy to nevidíte a to je najväčší, čo sme dneska vymysleli. Prvá vec je to, že mi došli tieto super supry priamo z Avropy, za ktoré najviac ďakujem. Je to limitovaná edícia, čo teraz vyšla, G-Shock, takzvané cichošlapky, jak by povedal Wonder. Krásne, majú krásnu červenú podrážku, ktorá bude za chvíľku zajebaná od pičoviny, jak vždycky, na všetkých botách. K tomu mi samozrejme došla super kniha, zberateľská, za ktorú tiež ďakujem chalanom z Avropy, kde je vidieť všetky supry, ktoré doteraz vyšli. Pár z toho aj mám doma, lebo tú značku samozrejme cením. To je jedna z tých vecí. Druhá vec je, že sme spravili nejaké nové veci na stránke. A to je to, že sme vynovili sekciu koncertov, kde vlastne je vidieť všetky odohraté koncerty, aj všetky tie, čo budeme hrať, logicky. A medzi tým máš takú krásnu mapku, kde máš vlajočky po celom Google československom, možno niekedy aj viac zahraničnom, kde môžeš vidieť vlastne, kde sme všade už hrali a môžeš tlačiť na svojich lokálnych promotérov, že vidíš, že Strapo tu nemá vlajočku, tu ešte nehral, tam ho treba zavolať. Lebo o tom to je, že keď chcete, aby sme hrali u vás, tak musíte presvedčiť svojich promotérov a oni nám nejak dajú vedieť, dohodneme sa a dojde aj Strapo, aj Spino, aj všetko, čo má s tým všetkým dojsť. Ďalšia vec, ukáž cheat. Ďalšia vec je vlastne to, že sme urobili nové ankety, kde môžeš napríklad hlasovať o veciach, ako ktoré by si chcel vidieť viac vo vlogu alebo tak. Hlasujte na tých anketách, lebo tie ankety sú hlavne o tom, aby sme sa dozvedeli, čo chcete vedieť. A tak, mega cením, že ma podporujete, som rád, že môžeme robiť ďalšie vlogy, že môžeme robiť ďalšie projekty, budú nejaké nové featy vonku a furt robíme nové veci, som rád, že to podporujete, zdravíte Strapo, vlog číslo 8, za vás.